Dobrý deň, ja by som vám dnes chcel povedať niečo o tom, ako prepojiť CMS systém s ERP systémom, aké z toho budete mať výhody a čo vás čaká. Pracujem v spoločnosti U42, ktorá už 26 rokov vyvíja e-commerceové riešenia postavené na vlastnom systéme CMS Buxus. Prepojili sme už 13 rôznych ERP systémov v desiatkách e-shopov. Ako doplnkovú službu ponúkame aj UX testovania, máme vlastné UX laboratórium. Na úvod každého prepojenia CMS a ERP systému je potrebné definovať tým, ktorý sa prepojeniu bude venovať. Do prepojenia vstupujú tri strany, je to zákazník, dodávateľ CMS systému a dodávateľ ERP systému. So zákazníkom treba veľmi dobre diskutovať o tom, ako dobre pozná ERP systém, či už ho má implementovaný, či s ním vie pracovať. Ak je to situácia, kedy zákazník implementuje aj ERP systém, situácia je náročnejšia, pretože sa potrebuje naučiť dva systémy. Dodávateľ CMS systému, jeho výber je dôležitý na to, aby bolo jasné, či už s ERP systémom pracoval, aké má existujúce projekty a referencie. A z našich skúseností dodávateľ ERP je dôležitý hlavne počas vývoja ako jedna z dôležitých strán na podporu a na správny progres prepojenia. Ak je definovaný tím, pokračujeme s dátami, ktoré sú rozdelené už v dvoch systémoch, takže veľmi dobre potrebujeme určiť, v ktorom systému budú aké dáta. Začína sa to analýzou, kde všade ten e-shop dáta má, či už má nejaké ERP, či má nejaké externé feedy, tieto dáta sa delia, rozdeľujú sa na tie, ktoré budú v ERP a nikde inde, rozdeľujú sa na tie, ktoré budú v CMS systéme. Nedá sa tam povedať nejaké konkrétne pravidlo, ako toto celé vymyslieť. Je to vždycky dynamická práca, kde zúročíte správny výber dodávateľa CMS a ERP systému, ktorý by vám v tomto mal vedieť veľmi dobre poradiť. Taký nejaký základ, ktorý by sa dal definovať pre ERP na základe našich skúseností, je produktové portfólio, to znamená to, aké produkty chcete na e-shope predávať, cenotvorba, sklad a základná kategorizácia. To sú veci na základe našich skúseností, ktoré sú takmer vždy podchytené v ERP systéme. V CMS systéme sa najčastejšie nachádzajú tzv. multimediálny obsah, to znamená obrázky, popisy, lokalizácia, multimédia a dokumenty. A dalo by sa povedať, že sú to všetky dáta, ktoré ERP nepotrebuje na svoje fungovanie. Máme dáta, máme ľudí, potrebujeme definovať procesy, ktoré budú ľudia s tými dátami robiť. Sú to v zásade veľmi jednoduché otázky, ale odpoveď na nich často vzniká na veľmi živých diskusiách. Teda, kto bude pridávať produkty a spravovať portfólio? A na akej strane bude dátovo zodpovedný za produkty, to znamená, aká je cena, koľko kusu máme na sklade. Kto bude prekladať? To je veľmi častá otázka, ktorú zvlášť pri rozvoji medzinárodného e-commerce dostávame. Ako budete spracovať objednávky? Aký je presný workflow? Treba sa prísť pozrieť na tie pracoviská, kto tam pracuje, s akými počítačmi, s akými zariadeniami, aké má vybavenie, používať CMS, alebo mu stačí iba ERP. Nad tými užívateľmi je samozrejme potrebné definovať práva a role, to znamená, kto môže čo. Nie každý by mal mať prístup k každej časti systému a mali by byť jednoznačne definované, kto je za čo zodpovedný. Potom nasledujú rôzne špecifika projektu, ako napríklad medzinárodný tím, ktorý sa často objavuje už v dnešnej dobe. To znamená, že už len taká jednoduchá vec ako nejaké administračné rozhranie v anglickom jazyku býva často problém, takže treba na to dbať. Potom prichádzajú ešte sem tam nejaké importy na mieru a takéto veci, ktoré v tomto procese implementácia treba brať do úvahy, popísať ich a definovať. Máme dáta, máme ľudí, máme procesy, potrebujeme sa spojiť CMS systém s ERP systémom. Na základe našich dlhoročných skúseností sme v zásade vyidentifikovali dva typy prepojenia. My to, môžem to nazvať, že interne nazývame, že takzvané zmenové zoznamy, kedy sa CMS systém pýta ERP systému vo vopred definovaných časových intervaloch. Poviem príklad, napríklad každú minútu sa pýtam na zmeny v skladových zásoboch alebo na zmenu v cenách, alebo v objednávkach, alebo v užívateľoch, čokoľvek sa na e-shope alebo v ERP systéme mení. Tento systém je jednoduchý na implementáciu, má ale nevýhodu, že
v tom, že vznikajú tam isté maličké okienka, kedy ten e-shop nemá úplne presné informácie z toho ERP systému. Na druhej strane, pri systéme, ktorý my interne nazývame notifikácie, ERP systém posiela informácie o zmenách do CMS, to znamená, ak niekto niečo urobí na strane ERP, zmena sa i hneď dostáva do CMS. Je to dynamickejší systém, ale jeho implementácia je na základe našich skúseností o mnoho náročnejšia. Ale máme na to zákazníkov a veľmi z toho profitujú. Pri tomto alebo pri definovaní spôsobu prepojenia je nutná spolupráca znovu všetkých troch strán, pretože tak, aby boli splnené očakávania zákazníka, ale aby zároveň technické riešenie nebolo zbytočne prekomplikované. Dostávame sa už k samotnej implementácii a vždy sa na začiatku pýtame, kto teda zabezpečí tú kategorizáciu produktov. Každý produkt alebo každý e-shop má svoje portfólio, ktoré je rozdelené do kategórií, do produktov a doplňajú ho parametre produktov. Ak sa kategorizácia deje v ERP, dáta sú na jednom mieste, ľudia pracujú s jedným systémom a je to pre niektorých zákazníkov preferované riešenie. Z nášho pohľadu to má nevýhodu v tom, že kategorizácia produktov v ERP systéme veľmi často, a to hovorím, že veľmi často nezodpovedá tomu, čo potrebuje e-shop. Je problém napríklad s externými spolupracovníkmi, ktorí využívajú e-shopy často na lepšiu, presnejšiu, krajšiu kategorizáciu produktov. Ak sa kategorizácia robí v CMS systéme, tie e-commerce systémy oveľa dynamickejšie reagujú na veľmi zvyšujúce sa nároky e-commerceových riešení, to znamená, ich nástroje na kategorizáciu produktov sú viac prepracovanejšie. Môžete do systému pustiť viacero užívateľov, ktorým nadefinujete rôzne typy práv a tie UX-ové rozhrania sú v tých CMS systémoch z našich skúseností trošku privetivejšie a jednoduchšie na používanie. S kategorizáciou súvisia parametre a vlastnosti produktov. Tie si väčšinou rozdelíme, to znamená, nejakú časť si prevezme CMS, nejakú časť si prevezme ERP. CMS, znovu sa držíme pravidla, že začíname tým, ktoré parametre nepotrebuje ERP systém, tie sa istým spôsobom snažíme dávať do CMS-ka. Sú to rôzne číselníky a rôzne parametre produktov ako farba, tvary a také tie veci, ktoré ERP systém nepotrebuje na svoje fungovanie. Vždycky sa ale treba veľmi dobre pýtať zákazníka, aké dáta chce mať v ERPčku, pretože stáva sa niekedy, že niektoré dáta je vhodné mať v ERP, lebo zákazník nevie robiť nejaké dátové analýzy nad pohybom produktov alebo nad tým, ako sa umení portfólio. Ak sa bavíme o variantoch, tak tie majú byť zásadne podchytené v ERP systéme. Variant je podľa našich skúseností takmer vždy úplne bežný produkt. Jedine, čo má navyše, je nejaká definícia toho, že je súčasťou nejakého väčšieho celku, to znamená nejakého master produktu, ale v tom mysle je to stále bežný a normálny produkt, ktorému sa treba venovať ako normálnemu produktu. CMS-ka predávajú teda e-shopy predávajú svoje produkty za určené ceny a my každému hovoríme a v zásade o tom nediskutujeme, že ceny musia byť zásadne v ERP systéme. CMS systémy nie sú dobré v legislatíve cenotvorby, nevedia úplne presne a do detailov pracovať s menami, s DPH-čkami, s rýchlo meniacimi sa pravidlami v rôznych krajinách. Čiže našim zákazníkom zásadne odporúčam, aby ceny, meny, bez DPH, akciové ceny, všetko určoval ERP systém. Dokonca sa snažíme vždycky ten systém nastaviť tak, aby CMS ceny nikde ani len nezaokrúhľoval. Nemáme na to žiadne dôvody, typu nevieme to spraviť, ale máme na to len kopec skúseností, ktoré nám hovoria, že aj zaokrúhľovanie dokáže pripraviť veľa problémov. Špecialitou v cenotvorbe sú tzv. B2B portály, kedy zákazníci používajú cenové hladiny a individuálne ceny. To sú špeciálne prípady, kedy každý zákazník má vlastné ceny. Tam naozaj nemáme zákazníkov, ktorí by B2B portál a jeho cenotvorbu riešili inde ako v dobre zvolenom ERP systéme. To isté sa týka aj skladovej zásoby. Počet kusov vie vždy najlepšie ERP systém. Ak sa bavíme o B2C e-shopoch, CMS je často jediný predajný kanál, ale nemusí byť. Aj B2C e-shop môže mať rôzne sklady, rôzne predajne alebo rôzne iné ďalšie prevádzky, alebo má nejaké tendencie sa rozširovať.
Čiže platí stále pravidlo rovnaké ako s ERP systémom, že skladovú zásobu je najlepšie ERP systém. Čo radíme našim zákazníkom je, aby oddelili počet kusov a stav skladu produktu. To znamená, že ak máte na sklade 0 kusov z nejakého tovaru, to neznamená, že sa nedá kúpiť. Je napríklad na objednávku, objednávate ho špeciálne, lebo je to drahý tovar, alebo je to niečo, čo sa bežne nedrží skladom. Čiže nespoliehajte sa iba na číslo absolútnej hodnoty počty kusov, ale naozaj oddelte tú logiku kusov a skladovej dostupnosti do 2 parametrov, ktoré vzájomne nakombinujete. Objednávky spracovávajte v ERP systéme, ale notifikácie nechajte na CMS-ko. Znovu pri prepojení snažíme sa zákazníkom doporučiť to, čo nám funguje na väčšine projektov, a to je to, aby tie objednávky obsluha spracovala v ERP systéme. My ako CMS-ko sa snažíme tie objednávky čo najrýchlejšie poslať do toho ERP systému. Súvisí to s tým, že ak objednávka vzniká v ERP systéme, tak i hneď nastáva blokácia kusov tovaru a táto informácia sa čo najrýchlejšie prenáša naspäť do e-shopu, aby mal aktuálne informácie o skladových zásobách. Notifikácie, to sú všetky tie veci, s ktorými komunikujete s tým B2C alebo poťažme aj s B2B zákazníkom. To znamená, vaša objednávka bola vybavená, prijatá. To nechajte na CMS-ko, zabezpečte mu prístup k zmenám stavov objednávok. Ak mu dáte dobré rozhranie, to CMS-ko sa o to všetko postará a je to systém, ktorý by mal komunikovať s tým zákazníkom. ERP systém je niečo, čo beží niekde interne na serveri, za firewallom, často niekedy aj mimo internetu. Čiže CMS-ko je to, čo má komunikovať so zákazníkom. Po celej tejto implementácii a po všetkých týchto 9 krokoch prichádza fáza, kedy všetko to, čo sme vymysleli od začiatku až po objednávky, potrebujeme otestovať. Je potrebné načrtnúť testovacie scenáre. To sú také tie jednoduché veci, ako pridanie produktu, zmena parametrov produktu, zmena ceny, skladovej zásoby, zmena stavu objednávky a obe strany, a to naozaj, že podotýkam, že obe strany potrebujú spoločne testovať, tak aby obe strany chápali, ako jednotlivé veci spolu súvisia, ako spolu sú prepojené. Nebojte sa zlyhaných testov. Zlyhané testy sú pozitívna správa, pretože viete, čo máte opraviť a na to testy slúžia. Nie je to kontrola, nie je to nejaká výčitka, nikdy sa to vždycky snažíme takto nastaviť, že testovanie nám odhalí to, čo sme spravili dobre, aj to, čo sme spravili zle. Pri testoch sa takisto veľmi často objavia otázky, že čo v prípade zlyhania, ak niečo zlyhá, to znamená, ak sa objednávka nepreniesie z CMS systému do ERP systému, čo budeme robiť, kto má kde zasiahnuť, popíšme tie procesy, zabezpečme automatizované riešenie, alebo definujeme kto, čo kde má urobiť, prihlásiť sa tak, aby boli všetky tieto akcie jasné. Na záver by som chcel niečo povedať o tom, že aké sú silné a slabšie stránky prepojenia CMS a ERP systému. To jednoznačne silnou stránkou, ktorou ku nám najčastejšie zákazníci prichádzajú, to je taká tá klasická otázka, alebo to klasický problém, teda by som skôr povedal, že stáva sa nám veľmi často, že predáme niečo, čo nemáme skladom, alebo sme to predali za blbú cenu, lebo sme to nestihli preceniť. To je to, čo z obrovskej miery dobré prepojenie CMS a ERP systému na základe našich skúseností s tisíckami a s tisíckami predaných produktov úplne eliminuje. Ďalšia výhoda, ktorú vnímame my, je, že CMS a ERP systémy sa môžu rozvíjať podľa potrieb biznisu. Ten ERP systém je často riešenie, ktoré môžete prevádzkovať dlhšie. Nie sú na neho kladené také vysoké užívateľské, tzv. Tie B2C nároky. E-shopy sa menia sa zariadenia, menia sa technológie. To znamená, ten CMS systém často sa stane, že vystrieda zákazník 1, 2, 3 CMS systémy a má stále ten istý ERP systém. Automatizácia, prepis objednávok a tie následné veci, ktoré poznáme aj od našich zákazníkov, to znamená riadené sklady, warehouse managementy, dopravcové štítkovanie, to všetko sa dá postupne a efektívne zautomatizovať. Samozrejme, tá efektivita súvisí aj s tým, že máte oddelenú správu produktov, to znamená, ak pustíte zamestnancov, poviem to na nižších kategóriách do CMS systému, tam sa môžu starať o portfólio, ale katalóg a takzvaný biznisový plán určujú ľudia, ktorí zadávajú produkty do ERP systému. Samozrejme všetko má aj svoje proti alebo nejaké nevýhody. Ten proces nasadenia prepojenia CMS a ERP systému nie je jednoduchý. Sú to často procesy, alebo celý ten proces nasadenia trvá často mesiace.
dôležitý je správny dodavateľ so skúsenosťami, s referenciami a z nášho pohľadu je veľmi, veľmi dôležitý ten projektový manažment. To znamená nastavenie očakávaní, časy, zladenie, komunikácia. Ďalšou nevýhodou, ktorú sa snažíme vyriešiť technológiami, automatizáciou, dohľadovými systémami sú tzv. Body zlyhania. To znamená, môže zlyhať CMS, môže zlyhať ERP systém, môže zlyhať prepojenie medzi nimi, VPN servery. Preto máme pre zákazníkov rôzne levely tzv. Fallbackov. To znamená, že ak sa stane to, urobte to, ale nemusíte to robiť hneď. Skúste, počkajte, uvidíte, ako sa to bude vyvíjať, pretože našim cieľom nie je budovať hneď veľký systém, ale chceme vybudovať primeraný systém a ten postupne budovať. To je všetko. Ďakujem vám za pozornosť.